I Syna, i Ducha Svätého. Pána s vami. Milí bratia a sestry, milí rodičia, krstní rodičia našich prvopríjmajúcich detí, ostatní príbuzní. Každý kostol prežíva veľkú radosť, keď môže privítať v priebehu roka nové prvopríjmajúce deti. Takisto aj náš kostol sa teraz teší a my spolu s ním, že môžeme tu privítať týchto 23 detí, ktoré prvýkrát v živote prijímu Pána Ježiša. Je to dôvod na veľkú radosť, je to dôvod aj na veľkú vďaku Bohu, že tu, tieto deti sú tu medzi nami. Milí chlapci, milé dievčatá, zhromaždil nás tu Pán Ježiš, aby sme s ním slávili poslednú večer. Viete, že pri poslednej večeri bola prvá svätá omša. Potom prikázal apoštolom, aby robili na jeho pamiatku to isté, čo urobil on.
A tak apoštolia, po nich kňazi, v každom kostole každý deň slúžia svetu omšu. Dnes je tá svetá omša slávnostná, lebo vy prvýkrát príjmete Pána Ježiša. Pán Ježiš sa spojí s vami, Pán Ježiš bude posilou pre vás na celý život. Preto v tejto chvíli proste Pána Ježiša, aby prišiel k vám, aby od vás nikdy neodišiel. Neodíde vtedy, keď ho vy nevyženiete nejakým zlým skutkom alebo ťažkým hriechom. Milí bratia a sestry, dovolte mi, aby som vám predstavil naše prvoprijímajúce deti. Sú to títo chlapci. Ľuboš Bojda, Lukáš Horský, Michal Lauko, Mário Mají, Martin Martiška, Patrik Paulovič, Vladimír Civán, Michal Varga, Tomáš Varga, Robert Pilči, Katarína Ďurinová, Adriána Jančová, Júlia Krajancová, Anna Kupcová, Michaela Mihalíková, Lucia Molnárová, Adriána Sabová, Lucia Šinská, Monika Vargová, Gabriela Ivančíková, Petra Bencová, Katarína Maková a Simona Pilčíková. To je 23 detí, ktoré príjmu Pána Ježiša. Milé deti, chlapci, dievčatá, včera sme boli pri svätej spovedi. Dúfam, že nemáte žiadne hriechy, ale my dospelí možno aj nejaké máme, tak si ešte teraz všetci oľutujeme. Láskavý Bože, od Teba pochádza každé dobro. Prosíme, neosvecuj náš rozum, aby sme poznali, čo je správne, a posiel našu vôľu, aby sme podľa toho aj konali. Skrze nášho Pána Ježiša Krista, Tvojho Syna, ktorý je Boha s Tebou žije a kráľuje v jednote s Duchom Svetým po všetky veky vekov. Milé dievčatka, milí chlapci, milí bratia, sestry, to bude nasledovať bohoslužba slova. Vypočujeme si prvé čítanie z prvej knihy kráľov. Eliáš išiel deň cesty na púšť, keď zastal sa dosi pod bojom a žiadal si umrieť. Hovoril, už nevládem, pane, vezmi si môj život, veď ja nie som lepší ako moji otcovia. Hodil sa na zem a usnul v tieni bojov. Tam sa ho dotkol anjel a povedal mu, tak a je. Pozrel sa a hľa pri hlave mal odkolený chvíľ, nádhol s vodou, najedol sa, napil sa a hľa zaspal. A pánov anjel prišiel druhý
čítame z listu svätého Pavla apoštola Korinťanom. Ja som vám kráľom vyjal, čo som vás aj odovzdal, že pán Ježiš tú noc, keď bol zradený, vzal chlieb, vzdával vďaky, lámal ho a povedal: Toto je moje telo, ktoré je pre vás, toto robte na moju pamätku. Podobne po večeri vzal kalich a hovoril: Tento kalich je nová zmluva v mojej krvi. Toto robte, kedykoľvek ho budete piť na moju pamätku. A tak vždy, keď budete jesť tento chlieb a piť tento kalich, zvestujeme Pánovu smrť, kým nepríde. Počuli sme Božie slovo. Nebude asi pre vás problémom povedať, že čo je toto. Súhlasíte s tým, že je to papier? Áno, je to bielý papier. Vedel by mi povedať niekto z vás, na čo sa môže takýto bielý papier použiť? Nakreslenie. Ďalej, na čo ešte? Lucia? Napísanie. Nakreslenie, napísanie, ešte na niečo? No, Karka? Naskladanie, výborné. Ešte na niečo? Na niečo sa robí nejaká odzor. Takýto papier sa dá na všeličo použiť. Čo myslíte, koľko takýto papier stojí? Koľko asi ten papier stojí? Čo myslíte, koľko? Ale? No, asi tak jednu korunu, možno aj menej. Takže takýto papier nie je príliš drahý. Čo? Takýto papier. Počúvajte jeden príbeh. Jozef a Katarína, dvaja súrodenci, išli prvýkrát cez prázdniny táboradeckého. Tak sa na ten tábore
nešili, aj sa trocha báli, lebo ešte neboli. Celý mesiac takto zvolil tábor. A napokon mali veľkú radosť, že s ním aj s nimi aj kamaráti. A takí rodičia nabalili, vyprovadili do autu, rozlúčili sa s nimi a teda títo dvaja cestovali. Keď prišli do tábora, preto má pre nich takú veľkú cenu.